Ahojte, dneska tu máme na test Smart Display od značky Chigi a je to jeden z najdokonalejších smart systémov na motorku v súčasnosti. A prečo si to dovolím tvrdiť? Za chvíľu sa na to pozrieme. Ako prvé by som chcel iba povedať, že toto video je sponzorované práve značkou Chigi. No a poďme na to. Prečo je tento model taký výnimočný? Ide o to, že značka Chigi nie je úplne taká tá z najlacnejších čínskych značiek, ktoré vytvára alebo vyrába práve tieto smart displeje. Je to naozaj technologicky pokroková firma na úrovni západných firiem a samozrejme aj tá cenovka je trošku vyššia. To znamená, že aby ste neboli popletení alebo pomýlení, že keď ide o niečo čínske, tak to musí byť v zásade zlé. Momentálne je to technologický vrchol. No a prečo? Ide o to, že samotný displej má 6 palcov. No a jednoducho tá svietivosť, ten kontrast má 2000 nitov. Len pre predstavu, iPhone 15 mala 2000 nitov a toto je na svetelnosti na úrovni práve tohto iPhoneu. To znamená, že už to niečo hovorí, že je to naozaj jeden z tých posledných displejov práve v tomto použité. Okrem iného máte tu aj SIM kartu, ktorú keď tam vložíte, tak jednoducho samozrejme to môže komunikovať na diaľku. A čo to prináša? Prináša to vlastne to, že môžete mať ako keby alarm. Keď niekto pohne motorkou, tak jednoducho si to môžete pozrieť na mobile, že niečo sa s tou motorkou deje. Samozrejme, nemá to tu klaxón alebo nejakú trúbu, to znamená, že vy to uvidíte notifikáciu na tom mobile. Ďalšia vec je, že je tu aj kamera, to znamená, že keď náhodou niekto vám pohne s tou motorkou, tak vy si môžete naživo live stream pozrieť, čo sa deje pred motorkou. Úžasné. Toto naozaj z týchto smart displejov momentálne nikto iný nemá. No a rovnako tak je možnosť využiť práve nejakú umelú inteligenciu, ktorá sníma práve ten záber z tej kamery ako senzor alebo snímač mŕtvych uhlov. Toto je takisto vec, ktorú momentálne nemá žiadny konkurent. Preto je z Chigi, z modelu AIO 6 momentálne najdokonalejší smart display. No ale nebudem trošku predbiehať. Toto bolo iba také krátke intro. Urobme si unboxing, čo všetko mi prišlo a potom to pôjdeme namontovať a aj počas jazdy a potom vám niečo o tom poviem samozrejme. No a ja som si samozrejme okrem toho prístroja som si objednal aj samotnú kameru. A tá je veľmi dôležitá. Snímače tlaku v pneumatikách. Potom niektoré konkurenčné smart displeje, môžete si všimnúť na tom internete, alebo čo sme aj testovali v minulosti, tak sú napevno pripojené k motorke, takže máme tu aj taký quick release kit, to znamená, že ako bežnú navigáciu môžem prísť, nasadiť si to na motorku, keď odchádzam od motorky, si to dať preč. Ja nemám BMWčko, to znamená, že nemám tú sadu na ten ovládač na riadidlách, aj to sa samozrejme dá prikúpiť, keby som mal BMW alebo GS-ko napríklad. No a potom tu mám ešte možnosť vyhodnocovania rôznych údajov z motora cez OBD zásuvku, takže vlastne tu je samotná tá OBD zásuvka a bezdrôtový taký vysielač práve do toho zariadenia. No a potom samozrejme aj SIM kartu som k tomu dostal, takže poďme na to si to pozrieť. Tak, tu máme zo pár manuálov a pozerám, že tie manuály tu sú naozaj veľmi strohé. To znamená, že asi aj tak všetko intuitívne budete mať na tom displeji, takže ten manuál je pomerne strohý. No a toto je to samotné zariadenie. Je to 6-palcový displej, no a toto telo, nie je to obyčajný plast, ale je to plast s vláknami, niečo také ako je laminát, tak je to vlastne plast zaliatý s týmito vláknami. Je to hlavne kvôli tomu, keby vám to aj spadlo, tak aby sa to nerozbilo. No a tu sa potom vkladá SIM karta a rovnako tak aj pamäťová karta. No a ku tomu základnému zariadeniu, tak potom ešte dostanete, máte tu takéto nejaké káble,
ale dostanete aj držiak na riadidlá. No a samozrejme nejaké drobnosti. Pozrieme rýchlo iba na čo tam všetko nájdete. Takže je tu samotný kábel napájania, lepšie povedané, že toto sa pridáva na batériu a toto je potom priamo priamo výstup z toho smart displeja na kamery a na tento napájací kábel. No a rovnako tak máte potom aj takýto držiak na rajdy. Takže toto je ten základ. Poďme sa pozrieť na to zvyšné príslušenstvo. Tým zvyšným príslušenstvom je samozrejme kamera, alebo kamery, dvojica kamier. Má rozlíšenie Full HD a 60 snímkov za sekundu. Opäť pomerne jednoduchá. Toto vyzerá byť na kov, alebo teda nejaký hliník, aby to bolo robustné. Vyzerá, že dostatočne dlhý kábel. Takže toto máme samotné kamery, no a potom tu je držiačiky, ktoré sa nalepia na motorku a do toho vlastne zapasujeme tieto kamery. Výborne. Ďalším tým príslušenstvom je snímač tlaku v pneumatikách. Je to taká tá klasika. Sú to vlastne čapičky na ventilok, ktoré sa kontramatkou prichytia a prípadne týmto kľúčom dodávaným. Takže aj takúto vec tu máme. Ja som si potom dokúpil aj taký malinký držiačik na malú hrazdu, ktorú mám za veterným štítom, takže to je vlastne taký malinký držiak. No a potom toto je vlastne samotná tá kolíska, aby som to nemal napevno na motorke, ale aby som ho mohol kedykoľvek ako keby odstrániť z tej motorky. Takže to je vlastne takýto držiak, samozrejme tiež s káblom. Funguje to podobne niečo ako Garmin navigácia, stlačíte, povolíte. Túto jednu časť vlastne pripevníte k navigácii, ale to si všetko pozrieme práve k navigácii k tomu smart displeju a to si všetko pozrieme pri montáži. No a potom takouto ďalšou vecou, aby ten smart display dokázal komunikovať s motorkou a zbierať informácie napríklad o otáčkach, náklonoch, rôzne ďalšie teplotá a iné veci, tak samozrejme to musí komunikovať s motorkou. Konkrétne ja mám staršiu motorku trošku, takže tuto je vlastne táto zásuvka. Čigi hovorí, že dá sa povedať, že všetci výrobcovia, ktorí majú v zozname od roku 2019 vyrobené motorky, všetky vedia komunikovať. Pri starších to treba zistiť, alebo niektoré vedia komunikovať, niektoré nie. Ja mám plus minus okolo tohto veku motorku, že nie som si úplne istý, či to bude komunikovať a zistíme. Buď budem mať tie informácie, alebo nebudem mať, takže to vlastne pripojím do motorky. No a potom je to bezdrôtovo spojené práve s tým smart displejom a na to slúži práve táto skrinka. Samozrejme, ak by ste mali novšiu motorku, tak, alebo napríklad neviem, BMW alebo Harley, tak samozrejme sú aj redukcie práve na tú vašu motorku, takže nie je problém. Áno, takže tuto ja to takto otvorím a vlastne tuto je ten bezdrôtový modul, ktorý jednoducho dáme cez tento adaptér. Tak, potom tento kus ide priamo do motorky. Takže musím to takto robiť cez adaptéry, nakoľko tých koncoviek, tých motoriek je niekoľko. Takže vždy si tam musíte dokúpiť, pozrieť si na stránke výrobcu, akú motorku máte a vlastne ktorú koncovku ku tej vašej motorky budete potrebovať. Inak je to bezdrôtové. Výborné. Takže to je ten predposledný diel a posledný sáčok, ktorý tu mám. Tak pozrieme sa, čo to je. No a to je SIM karta. SIM karta, ktorá vlastne dúfam, že bude fungovať v Európe, ale mala by. A cez tú jednoducho komunikuje, sú cez to updaty, stav motorky, môžem pozrieť v aktuálnom, kde sa nachádza napríklad, alebo aký stav má. Prípadne keby náhodou, že zlodeji alebo niekto zahybe mi motorkou, tak mi príde notifikácia práve cez tú SIM kartu, nech som kdekoľvek s mobilom. No a môžem potom samozrejme streamovať, to znamená pozrieť sa, čo sa deje okolo tej motorky cez kameru napríklad. Na to som tiež veľmi, veľmi zvedavý, či to pôjde. Takže
toto je vlastne všetko, čo sa týka Qigy. No a už len namontovať to na motorku a potom vám poviem teda moje prvé skúsenosti. Takže poďme na to. Ja už som sa pustil do montáže a tá montáž je naozaj veľmi jednoduchá. Ako prvé teda samozrejme si to umiestnime ten držiak na rajdy alebo teda na tú hrazdu. Na auto a potom vedieme všetky káble, prestrkávame vlastne cez ten motor alebo cez ten rám, aby neboli vidno zvonku. No a potom sa to iba uchytí na batériu. No a potom samozrejme ešte potom zvyšné 2 kábliky, ktoré sú vlastne ku kamerám. Je to naozaj veľmi jednoduché. Koncovky sú takto riešené. Je to naozaj veľmi dobré, sa vlastne ako keby zašroubujú do seba, sú aj vodeodolné, no a nemôžete ich popliesť, sú naozaj veľmi pekne popísané, aj farebne, aj si tam text. Ja som si dokonca ešte tuto dal aj takýto návlek, práve keď sa to tuto bude šúchať, najmä tomu o nádrž, alebo prípadne vo vnútornostiach tej motorky, tak samozrejme pri tej jazde, tak aby mi to nepredralo tie káble, tak mám tu takúto ochrannú, neviem jak to nazvať, ten návlek na káble. No a čo sa týka kamery, tak samozrejme prvá je uchytená tuto vpredu, tým, že práve tento plast je tu takto ako keby zaoblený, tak som mal problém práve s tým rovným držiakom. No a vlastne urobil som veľmi jednoduchú vec, nahrial som zapalovačom alebo nahrial som celý tento plast a on vlastne keď je vrelý, tak sa dá pekne formovať, tak som si to pekne takto vyformoval, zaoblil, no a potom prilepil, takže vlastne teraz sa dotýka, dá sa povedať, že skoro celou časťou práve o tú motorku. No a kameru samozrejme som si nastavil. Tu viete potom takto vlastne ešte nastavať. Predtým, ako dobre dotiahnete, tak viete nastavovať aj jednoducho ten uhol a potom samozrejme aj sklon, takže nie je problém. Čo sa týka prichytenia na batérku, tak samozrejme máte tam čierny a červený kábel, plusový, minusový kontakt a potom máme ešte tretí, to je žltý. Žltý sa vlastne pridáva na nejakú časť elektrosústavy, ktorá keď otočíte kľúčom, tak je aktívna, to znamená, že až na ten žltý kábel, keď sa dovedie elektrina, tak až vtedy sa zapne samotná navigácia. Ja toto urobím trošku neskôr, pretože potrebujem zo zadnej zásuvky si tam priviesť káblik, ten, ktorý tu teraz nemám, tak som si to prepojil čisto na červený kábel, to znamená, že vlastne ako keby vždy, keď pripojím na tento smart display Qigy, tak sa mi zapne. A zase keď ho vyberiem, tak sa vypne, takže to je celkom fajn riešenie. No a posledná taká vec, s ktorou som tu dumal, tak mám vlastne od motorky OBD zásuvku. No a vlastne tu pripájam práve na tento modul, ktorý následne, toto ho niekde mám, áno, tuto bezdrôtovo vysiela informácie o motore priamo do toho Qigy. Tuto to mám teraz ešte odpojené, pretože táto zásuvka je stále pod napätím na batérku a on vlastne ako keby stále vysiela tie informácie, čiže bojím sa, či to náhodou nebude vybíjať. Toto je vec, ktorú si musím ešte otestovať. Nechám si napríklad cez víkend to všetko pustené a pozriem sa o 3, o 4 alebo o 7 dní, či poklesla batéria alebo nie, či tam je veľký odber alebo nie. Takže teraz si to budem pripájať iba na jazdu, dokiaľ nebudem mať istotu, že to nemá veľký odber. Takže toto je ešte vec, ktorú ako keby testujem. No a samozrejme potom kábel na zadnú kameru. Opäť som to takto vlastne vystúžil touto bužírkou, pretože tuto zacvakávam sedlo, tak to znamená, aby som si nepresekol ten kábel, tak som si to takto urobil. Inak tá inštalácia je naozaj veľmi jednoduchá. Ja už som namontoval Qigy na moju motorku, no a takto vyzerá. Je ten displej naozaj veľmi čitateľný aj pri ostrom slnku. Naozaj ako keby ste tam mali mobil s najvyšším jasom, alebo teda moderný mobilný telefón, takže nemusíte sa báť, že by ste tam nič nevideli. Je to naozaj veľmi krásny čitateľný displej. No a veľmi dobrou funkciou sú práve tieto vrchné tlačidlá, ktoré jednoducho vám prepínajú rôzne funkcie. Tá prvá funkcia je jednoducho, že tam máte ten dashboard alebo takúto prístrojovku. Druhé tlačítko, potom máte možnosť prepojiť sa s CarPlay. No a tu už sa pripája, už sa rýchlo pripojilo. O tom si ešte za chvíľku niečo povieme. Ďalšie tlačítko je kamera. No a posledné tlačidlo je, keby ste chceli vypnúť samotné to zariadenie. Takže poďme sa najprv pozrieť, zapnem, na tento dashboard. Qigy má v sebe zabudované GPS-ko. Normálne niektoré tie lacnejšie smart display nemajú v sebe GPS-ko. Čo to znamená? Že keď
keď to nemá v sebe GPS, tak si ťahá z mobilného telefónu vždy tie informácie o lokalite. Pozor, aj keď si prepnete napríklad v mojom prípade Apple CarPlay a pustíte si napríklad Waze, tak vtedy vám berie GPS-ko z mobilu. Ako náhle si ale prepnem do tohto dashboardu, tak si berie GPS-ko priamo zo zariadenia, to znamená, že je to nezávislé od mobilného telefónu, mobilný telefón môže mať niekde v kufri schovaný, to je jedno kde, a vtedy si berie priamo to GPS-ko, toto zariadenie. Tie lacnejšie zariadenia, konkurenčné, tak práve niektoré to GPS-ko nemajú, tým pádom si neviete takto zobraziť takýto dashboard. No a čo to všetko obsahuje? Samozrejme, tlaky v pneumatikách, mám tu v tej hlavnej obrazovke aj samozrejme aké je počasie, ktorým smerom idem, potom si to samozrejme môžem aj posúvať ďalej. Ďalej tu máme nejaké, akú vzdialenosť som prešiel, maximálna rýchlosť a podobné ďalšie veci. Môžem si to aj prepnúť. Tuto napríklad máme, kedy vychádza a zapadá slnko. Tuto máme teda smer, kompas a rovnako tak aj nadmorskú výšku. No a potom také rozšírené možnosti, to máme práve cez toto tlačidlo, kedy tu máme aj napríklad napätie na batérke, tu je napríklad náklonový uhol náklonu, to znamená, ja som sa teraz na jednu stranu nahol, na druhú stranu som si nahol motorku, vidíte, ako sa to jednoducho tie stupne sa tam menia. Takže toto je tiež celkom fajn. Máme tu rôzne zobrazenia, prípadne si takto môžem prepnúť, kde vidím viacej tie náklony. Sú rôzne možnosti. Takže toto je ten dashboard. No a poďme sa pozrieť teda priamo na to Apple CarPlay. Už som popletený z domu. Takže máme toto tlačítko. Čakajte, ja si o to musím iba, ktoré to je. Takto, toto. Dobre. Ešte sa musím trošku učiť, že kde sa nachádzajú tie tlačidlá, pretože ich z vrchu nevidím. No a čo je vlastne Apple CarPlay, možno pre ľudí, ktorí to nepoznajú, napríklad z auta alebo tak je to jednoducho samostatný operačný systém, ktorý svojím spôsobom ten mobil sa dá na to môže pripojiť a ako keby sa vám zrkadlí potom ten telefón, aj keď to nie je úplne zrkadlenie, ale teda nazýva sa to tak. No a tie jednotlivé aplikácie, ktoré sú potom kompatibilné práve s tým CarPlayom, tak sa vám tu zobrazia. Máme tu napríklad telefón, Apple mapy, podcasty, mapy.cz, Sidegeek, rôzne ďalšie. To znamená, že keď si otvorím napríklad mapy.cz, ponovom sa volajú mapy.com, tak vlastne mám ich tu. Keby som teraz vyťahol telefón a tam si priamo na mapách.cz navolil nejaký cieľ, tak sa mi to priamo hneď automaticky v reálnom čase zobrazí tuto na tomto displeji. Môžem si to samozrejme prepínať, čo chcem zrovna počuť, napríklad ja neviem, nejaké ďalšie aplikácie, som počúval Európu 2 cestou, môžem tu telefonovať, prípadne ďalšie apky si pustiť. Máme tu potom aj napríklad, ja neviem, že správy si môžete prečítať. Samozrejme, toto počas jazdy nejde, takže samozrejme, aby ste nečítali počas jazdy. No a rovnako takto napríklad nenájdete YouTube, aby vás to nerozhodlo, aby ste si nemohli púšťať filmy, samozrejme. No, veľmi celkom dobrá vec je napríklad, ja používam airbagovú vestu od značky Furigen. Tá tu má napríklad samostatnú aplikáciu. Keby som ju mal teraz pripojenú, nemám ju so sebou, tak vidím, že či mám pripojenú a v akom stave je. Takže to je tiež celkom fajn vecička. Odlen tu má nejakú svoju aplikáciu. Takže asi najviac ľudia využijú, typujem ten Sidegeek Waze, som chcel povedať. Takže tam veľmi krásne uvidíte potom samozrejme aj tie radary, hliadky a podobné veci. To, prečo je ten Waze taký dobrý. No a poďme naspäť teda ešte k aplikácii. Takže aplikácia Čigi, keď ju pustím, tak vlastne mám tu informácie takisto aj v telefóne. Pozor, je to real time, to znamená, vidíte tu 4G, je tu SIM karta, to znamená, že aj keby som bol niekde na diaľku, tak si viem pozrieť ten stav tej motorky. Mám tu teda ten 4G signál, potom tu mám samozrejme aj GPS-kový signál, napätia, tlaky v pneumatikách, nadmorská výška, kde sa nachádzam. Informuje ma to, že je nový firmware dostupný. Tým, že to má vlastnú SIM kartu, tak on si automaticky sám stiahuje tie updaty. No a samozrejme, kde sa
momentálne motorka nachádza, nie kde sa nachádzam ja, ale motorka, lepšie samotný Čigi. Tu si môžem pozrieť nejaké štatistiky, no ale tá najzaujímavejšia funkcia, čo tu je vlastne to, že si viem na diaľku pozrieť, čo sa deje pred motorkou. Napríklad idem do práce, nechám odparkovanú motorku, príde mi notifikácia, že sa s ňou pohlo, ja si tuto takto jednoducho na to iba kliknem. Tuto na displeji sa mi za chvíľku zobrazí live, lepšie povedané, že samozrejme displej keď bude vypnutý, ale musí byť pripojený. Dám iba, že povoliť. A vlastne teraz už tuto mám na displeji live, teraz mám ako keby live stream, čo sa deje pred motorkou. Z prvej kamery, tú kameru si môžem samozrejme aj prepnúť, vidím tu aj náklonový uhol, že v akom stave je momentálne teraz tá motorka, čo sa s ňou deje. Takže samozrejme sú tu aj súradnice GPS-kové, keby náhodou ju niekto zoberie, tak stále vidíte v reálnom čase, kde sa tá motorka nachádza. Toto je veľmi dobrá vec a toto je presne to, čo robí Čigi IO 6 momentálne to najlepšie na tom trhu. Takže toto sú, keď si pozrieme tú aplikáciu. Rovnako tak sa môžete dostať aj, tu dám iba povoliť, do albumu, to znamená nahrávky jednotlivých nahrávky z tých kamier, tak si to samozrejme tuto viete pustiť, pozrieť. Ja sa tu ešte rýchlo iba pripojím. Tuto vlastne vidíte, môžete si pozrieť aj staršie, kade som išiel, takže jednoducho je to veľmi dobré. Buď v prípade nehody, alebo ak si chcete napríklad spätne z dovolenky, napríklad, neviem, niečo pozrieť, zaznamenať ešpezetku, alebo neviem, použiť to video niekde, tak samozrejme nie je problém tuto. Jednu vec, ktorú som vám ešte neukázal, tak to je práve to pripojenie cez to OBD. Ja som si teraz pripojil tú zásuvku priamo k tomu bezdrôtovému modulu, aby to komunikovalo priamo s tým Čigi. Naštartoval som si a ako vidíte, tak vlastne tuto je pekne vidieť už napríklad, keď pridám, tak je vidno aj otáčky, ktoré si berie priamo z motora. Je to celkom zaujímavé a veľmi dobré rozšírenie práve toho displeja. Už keď máte ten displej a stojí pomerne veľa peňazí, a existuje taká funkcia, tak je to veľmi dobre. Poviem pravdu, že nestretol som sa ešte s iným prístrojom, ktorý by toto ponúkal, prepojenie toho prístroja alebo smart displeju cez OBD zásuvku a vlastne branie tých informácií z motorky. Tuto máme okno priamo OBD, to znamená, že berie to informácie z tej zásuvky OBD-čkovej. Tuto vidíme, že tie otáčky trošku kolíšu a takto ich aj zaznamenáva. Trošku pridám, tak vidíte, že jednoducho to stúpa. Máme tu aj priamo teplotu motora, napätie na batérke, no a prípadne si takto ešte môžeme, ale toto sme už vlastne, som vám ukazoval, toto rozhranie alebo samotné toto okno. Alebo si môžete napríklad, keď vám bude lepšie, tak môžete aj takto, že vám to ukazuje otáčky. Takže celkom fajn funkcia. Takže za mňa myslím si, že naozaj zaujímavé a toto práve týmto sa odlišuje to Čigi od tej konkurencie. No ale každopádne, ja si dám rukavice a poďme sa previesť a poviem vám ešte niečo ku kamerám a samozrejme snímač mŕtvého uhla, ten je zaujímavý. Ja napríklad osobne tento displej som si na ňo veľmi zvykol a dosť ho využívam. Využívam ho hlavne na cestovanie, samozrejme dávam si tam tú navigáciu, no a okrem toho niekedy aj nepotrebujem navigáciu, ale napríklad veľmi často aj počúvam hudbu v prilbe. Takže veľmi pekne sa to ovláda práve cez tento displej, rovnako tak aj keď mi napríklad niekto zatelefonuje, tak nechcem povedať, že kvôli tomu telefonovaniu, ale napríklad vidím, kto mi volá. Ďalšou takou vecou napríklad už pri tej hudbe je to, že môžem si pekne povyberať playlisty, nepotrebujem ten telefón si nejako vyberať. Priamo to robím na tomto displeji. No a za mňa veľmi, veľmi zaujímavá, veľmi dobrá vecička. Možno veľa ľudí, takisto ako ja som bol v tom, že budem využívať tú zadnú kameru ako keby také spätné zrkadlo. Poviem pravdu, že nie je to úplne dobré, zle sa na to zvyká a to z toho dôvodu, že tie vzdialenosti tam neviete dobre odhadovať. Keď sa pozriete do spätného zrkadla, tak jednoducho vidíte to oveľa, oveľa lepšie
A keď sa pozriete na ten displej, tak napríklad niektoré tie autá za vami sú veľmi vzdialené a trošku horšie sú vidieť. No ale každopádne niekedy je to dosť dobré, občas keď napríklad idem v kolóne, tak si to pozriem, dám si tam ten pohľad zadný a vidím lepšie, čo sa deje za mnou. Ale nedá sa na to ako keby spoľahnúť, nie že spoľahnúť, ale nie je to taký komfort ako klasické spätné zrkadlá. Ja som trošku zaváhal, že som si nekúpil to diaľkové ovládanie, ktoré by som si sa mohol dať a bolo by to komfortnejšie, poviem pravdu, už teraz by som si to vybral. Namiesto toho vlastne musím sa vždy ako keby načahovať k tomu prístroju a musím si takto ako keby zvoliť, že čo iné chcem vidieť. V tomto prípade napríklad si tu kliknem, počkajte, ešte stále si trošku zvykám, môže mať také zobrazenie, že vidím predok a v malom aj zadnú stranu motorky alebo kamery. Naopak, prípadne toto mám iba prednú stranu, čiže rôzne možnosti, celkom fajn. Teraz mám tu konkrétne Waze spustený, čiže vidím, kde sú akí policajti. Takže za mňa osobne, poviem pravdu, veľmi sa mi páči tento displej a toto je presne taká vec, ktorú možno nepotrebujete úplne, ale keď už rozmýšľate nad navigáciou, tak navigácia je taká jednorázová vec, alebo jednoducho na jeden účel. Porozmýšľajte nad týmto. Áno, je tu nevýhoda, že toto neobsahuje mapy, tie mapy sa ťahajú vždy z toho mobilu, ale pokiaľ máte offlineové mapy, alebo ja neviem, online, tak potom ja si myslím, že toto je oveľa zaujímavejšie zariadenie. Negatíva, aké to má, je to asi to, že nemá to svoju vlastnú batériu, to znamená, že ja napríklad doma, keď chcem si stiahnuť nejaké zábery z cesty, tak musím to pripojiť na motorku. Má to tam USBčko, dá sa povedať, že nejde, keď ho pripojím, tak sa nezapína. Má potom ešte bočné USBčko, USB-C, ktoré je vlastne zašroubované, aby mala vodeodolnosť. Cestou už to, keď si ošroubujem a dám si tam USB-C, tak sa mi zapne lepšie, že viem ho používať potom aj doma napríklad. Ale tá batéria možno by sa mi tam tak trošku hodila, keď chvíľku potrebujem mimo motorky si niečo robiť na tom displeji. Inak tie negatíva osobne tu nevidím skoro žiadne. Displej perfektný, čitateľný, veľkosť má to 6,25 palca, za mňa úplne ideálne. Vodeodolnosť, jednoducho aj tá reakcia na ten prst je veľmi dobrá. No a ja teraz idem trošku niekde aj premávka, ukážem vám aj ten snímač mŕtvého uhla. Teraz sa mi napríklad zobrazuje ten mŕtvý uhol a to je vlastne tuto mi červeným zobrazuje na tom displeji, že mám tam auto. Naozaj to auto tam bolo. Takže takto vám to pekne zobrazuje. Ako náhle tá kamera rozpozná, že práve buď na jednej alebo na druhej strane sa nachádza nejaké auto. Takže je to veľmi užitočná vec. Samozrejme, nie je to nevyhnutná. Ak si dávate pozor, tak samozrejme je to OK. Ale možno to podaktory máte na autách, práve tieto snímače mŕtvych uhlov a niekedy to pomôže, alebo lepšie povedané, človek sa tak zastaví, že pozor, teraz tam nemôžem tam zatáčať, alebo sa preradiť, pretože je tam auto. Nemusí si ho niekedy ani všimnúť a celkom to funguje. Samozrejme, teraz keď stojíme, tak to zobrazuje sa to iba v pohybe, keď sme. No a nie, že by som sa na to úplne veľmi spoliehal, ale už keď to tam je, tak je to celkom fajn vecička. Inak čo sa týka kvality tých kamier, tak náhodou ten obraz je celkom fajn. Mne sa celkom páči. Ja som si to upevnil aj veľmi dobre, že vôbec sa netrasie, takže za mňa osobne myslím si, že to Full HD rozlíšenie 1080p pri 60 snímkoch je veľmi dobré. Takže jazda z Cheeky IO 6 je nad moje očakávania, naozaj
Teraz práve idem si udať na druhú motorku, pretože s touto motorkou budem jazdiť počas celej sezóny. No a čo dodať k tomuto zariadeniu? Jednoducho naozaj, ak rozmýšľate nad navigáciou, tak už si kúpte takúto nejakú modernú smart navigáciu. Určite stojí za to. Veľké benefity práve tohto smart displeja sú práve to, že na diaľku sa viem k tomu pripojiť, viem si pozrieť ten obraz. Rovnako tak mám tam aj snímače na tlaku pneumatikách, čo je úplne úžasné. Mám tam kamery, ktoré mi nahrávajú hneď aj čo sa deje za motorkou, pred motorkou, snímače mŕtvych uhlov, jednoducho teplota motora práve cez tú OBD zásuvku, takže naozaj veľmi dobré, užitočné. No a veľmi pekne sa dá aj objednať, ak napríklad by ste nechceli ten snímač tlaku v pneumatikách, možno to už vaša motorka má od série alebo od výroby, tak samozrejme dá sa to nakombinovať tak, aby ste si vybrali iba to, čo potrebujete. Máte k dispozícii ďalkový ovládač, ten ja konkrétne to nemám, ale viete si ho prikúpiť, podľa mňa to je celkom užitočná vec. No a ak by ste náhodou nechceli sa pripájať práve na toto zariadenie cez internet, tak je potom ešte aj verzia bez tej SIM karty iOS 6 Max. No ja mám konkrétne tu LTE, to znamená, že práve s tou SIM kartou. No a medzi také tie nevýhody podľa mňa patrí asi to, že dá sa to používať iba po pripojení na motorku, to znamená, že keď ju takto mám, tak sa nedá zapnúť, nemá to vlastnú vstávanú batériu, to znamená, že keď si napríklad chcem stiahnuť videá z jazdy, tak musím si to vždy dať do motorky, potom cez Wi-Fi preniesť. To je trošku taká nevýhoda. Sice konektor to tam má vzadu, ale neslúži na napájanie. Na napájanie je to potom taký druhý, ktorý je za skrutkami a cez to potom by to samozrejme išlo, ale je to trošku nešikovné odskrutkovávať. Takže toto je možno taká jediná nevýhoda. No a medzi tie plusy patrí samozrejme aj to, že má to tlačidlá externé, to znamená, že viem si rýchlo prepínať medzi tým. Má to aj vlastne GPS, to znamená, že dá sa to použiť aj ako tachometer napríklad. Pretože keď si otvoríte Apple CarPlay alebo Android Auto, tak sa berie GPS z mobilu. No, takže za mňa stojí to určite za to. Do komentáru vám dám aj, alebo dole pod video vám dám aj link, kde si to môžete kúpiť. Čiže za mňa určite stojí za to. Porozmýšľajte nad tým. Určite dajte like tomuto videu, odoberajte tento kanál a na budúce zase si otestujeme nejaký ďalší takýto smart prístroj. Majte sa pekne, jazdite bezpečne.